finálovom zápase o slovenský pohár v kategórii žien sa stretli Celky Doprastov Bratislava a Slavia EU Bratislava. Lepší vstup do zápasu mala Slavia, hrajúca v červených dresoch, ktorá sa dostala do vedenia 5-3. Súper však zásluhou kapitánky Meskovej zrovnala 5-5. Vyrovnaný stav stretnutia trval do druhého technického času. Záver však lepšie zvládli hráčky Doprastavu a prvý set vyhrali 25-21. Vedeli sme, že musíme Doprastav vlastne riskovaným servisom odtiahnuť od siete a potom, keď si ubránime, musíme ísť vlastne na riziko aj útočne. Vychádzalo nám to vychádzanie emulievky. Mali sme vynikajúci servis, Doprastava sa do toho ešte nedostala, ale postupne, keď to nahrávačka tam rozhodila, my dosť ťažko sme ich blokovali a už išli pomaly hore, no a ten prvý set, je to škoda, ale myslím si, že ho potom zaslúžene vyhrali v koncovke. Povzbudené víťazstvom začali lepšie aj druhý set a od začiatku udržiavali tesný náskok. Naopak, Slavia sa nevzdávala a Košová znížila na 14-15. V koncovke setu sa Doprastav opäť utrhol a nakoniec vyhral 25-16. Na začiatku tretieho setu mali volejbalistky Doprastavu už 5-bodový náskok a jasne tak vykročili za víťazstvom. Postupne si vytvorili až 6-bodový náskok a viedli 24-18. Slavia však prekvapila a vďaka Košovej servisu zápas otočila na 25-24. No ani to nepomohlo a z víťazstva v treťom sete i zápase sa tešili hráčky Doprastavu. Aj keď sme v tej koncovke prehrávali možno aj o 5 bodov, tak sme sa vschopili a nakoniec sme aspoň robili drámu. Slavia veľmi dobre podávala, ja si myslím, že dneska trafili do toho podania a preto sme nemohli toľko kombinovať, ale myslím, že ten rozdiel bol v tom útoku, kvalite útoku a samozrejme v obrane. Sme veľa lopt vychytali a myslím, že aj na sieti sme veľmi, veľmi dobre blokovali. Neboli sme v úlohe favorita, no myslela som, že viac ich potrápime a verila som, že vyhráme, lebo dvakrát sme s nimi prehrali a už bol čas ich poraziť, no nepodarilo sa, škoda. Vďaka víťazstvu o finálovom zápase pribudol slovenský pohár do klubovej vitriny už po 5-krát v histórii. Sú to neopísateľné pocity, pretože to bol môj prvý takýto zápas v slovenskom pohári a preto som veľmi rada, že sme vyhrali. Nakoniec to bolo troška dramatické pre divákov, samozrejme sme to urobili, ale ten pocit bol úžasný a tešíme sa.